Igora Drotára. Doslova legendu slovenského motoristického športu isto netreba predstavovať žiadnemu fanúšikovi automobilových pretekov. Za svoje viac ako 40-ročnej kariéry sa zapojil nielen do rally súťaží, pretekov automobilov do vrchu, ale aj okruhov. A to nielen u nás, doma na Slovensku, ale aj v ostatných európskych krajinách. Sezóna 2016 bola pre Igora nesmierne zaujímavá, ba dokonca sa dá povedať, že jedna z najlepších. Bodaj by aj nie, veď si v nej k množstvu majstrovských titulov pripísal na svoje konto aj dva absolútne tituly v rámci pretekov automobilov do vrchu. Nie len slovenský, ale ako prvý nepoliak v histórii aj poľský. A to zavezuje. Zavezuje to. Chcel som samozrejme byť čo najrychlejší a čo najlepší, aj keď už som nemal v pláne byť absolútnym nejakým majstrom alebo udržať to absolútne víťazstvo v Poľsku aj na Slovensku, lebo Poľsku sme prestali jazdiť kvôli tomu, že nám kolidovali súťaže s našimi, takže sa nedalo. Ale snažil som sa obhájiť tento titul u nás na Slovensku samozrejme. No ale zo začiatku sa ukázalo, že nebude to asi také ľahké. Nastal nejaký problém? Auto počas zimy prechádza absolútnou repasiou, kompletne sa rozoberia, sa skladá od znova. A ja som mal pocit, že je to nejaké déjà vu. Lebo rok predtým sme v Rakúsku nevedeli naštartovať auto. Prešiel rok. Auto, ktoré už nám donieslo titul absolútny, nielen slovenský, ale aj poľský, sme neboli schopní naštartovať. To nebol dobrý začiatok sezóny. Motoristický šport je však nielen o jazdcovi, ale aj o technike. Obdobná situácia však nastala aj na pretekoch v poľskej Zaluži. Prídeme do Poľska, nič. Presne to isté. Auto naštartovalo, zdochlo a ďalej sa nedalo nejak naštartovať. No a po troch prvých súťažiach som pozeral tabuľku, ako vlastne stojím v kopcoch. Absolútny majster, čo má ambície titul obhajiť, a som sa našiel na úplne poslednom mieste. Samozrejme, tento stav na pohode Igorovi nepridal. Aj keď pravdu povediac, sezóna, v ktorej vybojoval už spomínanú dvojicu absolútnych titulov, sa začínala rovnako. S obdobným problémom Igor zápasil aj v predchádzajúcej sezóne, čo napokon, ako vieme, vyústilo do zisku oboch už spomínaných titulov. Som si povedal, ojojoj, neviem, či to bude taká šťastná sezóna. Ale od chvíle, keď som si povedal, ojojoj, auto začalo fungovať, auto začalo proste prinášať víťazstva, začalo fungovať tak, že bolo spoľahlivé, rýchle a nakoniec sa mi podarilo získať titul v kategórii 1, to znamená plechových aut. A druhý absolútne, ale prvý je proste vynikajúci jazdec s formulovým autom. A keď spojenie vynikajúci jazdec za formulové auto s plechovým autom sa pretekať nedá. Takže druhý absolútne a prvý v svojej kategórii, teda plechových aut. Nakoniec z toho zla, čo sa ukázalo ako nenapraviteľné, sme dosiahli, si myslím, maximum a som veľmi rád a teším sa tomu. V kopcoch to teda nakoniec vyšlo, ale Igor Drotár sa okrem kopcového šampionátu pravidelne zapájal aj do slovenského rally šampionátu. Ten hneď v úvode priniesol niekoľko noviniek. Prvýkrát v celej ére mojho závodenia a pôsobenia v tomto nádhernom motoristickom športe sa mi podarilo, že som jazdil na aute, ktoré bolo vyrobené v tom roku, v ktorej sezóne som pretekal. Čiže v roku 2017 som pretekal s autom vyrobené v roku 2017. Úžasné auto, úžasná technika, úžasné zázemie. Čiže všetko bolo také, že som sa nevedel dočkať prvého preteku, kedy konečne budem môcť fakt na ostro vyskúšať ten zázrak technický. Okrem nového súťažného vozidla však Igor riešil zároveň aj zmenu spolujazdca. Tak ja som mal dojednaného spolujazdca na sezónu
túto 2017, ale on bohužiaľ nemohol na poslednú chvíľu, zrušil celý náš kontrakt, ktorý sme mali. A ja som hľadal na poslednú chvíľu, dá sa povedať, deň pred pretekom som hľadal spolujazdca, s ktorým by som mohol absolvovať pretek a uvidíme, čo ďalej. Podarilo sa mi nadviazať kontakt s Tomášom Plachým a on prišiel rovno do kokpitu pretekárskeho auta, rovno na pretek, bez toho, aby sme sa predtým poznali, bez toho, aby sme spolu niečo proste nejak trénovali alebo písali. A tá spolupráca sa ukázala celkom dobrá. Nová technika vždy potrebuje nejaký čas, kým ju jazdec perfektne spozná. Tak samozrejme Igor spoznával nielen spolujazdca, ale aj auto. My sme v podstate to auto poznávali priamo na preteku, sme sa s ním žívali. A keďže to auto bolo pripravené na každý pretek, musím pochváliť, tak ako keď som ho prevzal z fabriky nové, na každý pretek bolo pripravené presne v takom stave. Nie len čo sa týka techniky, ale aj dizajnu, čo sa týka kozmetických detailov. Proste všetko absolútne profesionálne pripravené auto, ktoré počas celej sezóny ani raz ma nesklamalo. Ono totiž to ani nenaznačilo, že by ma chcelo sklamať. Keďže Škoda Fabia R5, ako sme práve počuli, fungovala na 100% a Igor s Tomášom rovnako, postupne prichádzali aj výborné výsledky. Tie nakoniec v konečnom súčte znamenali pre Igora s Tomášom 6. miesto absolútneho poradia. Pri pohľade do štartových listín na mená, ktoré sa na slovenskom šampionáte zúčastnili, to veru nebolo zlé. Odboč levá 7. Cez horizont full. Cíl dobré. Nás však zaujímal nielen Igorov pohľad na sezóny, keď v rally súťažiach začínal, ale aj porovnanie s dnešným stavom v automobilových súťažiach rally. Dneska je technika 100%. Vtedy nebola tak 100%. To sa pokazilo mne, to sa pokazilo jemu, ja som stratil, on stratil nakoniec nejak. Dnes to neexistuje. Dnes proste auta fungujú absolútne. Dnes sú auta, ktoré proste sú pripravené tak špičkovo, že znesú až neuveriteľné zaťaže, ktoré počas pretekov vznikajú, ale to sú všetky auta také, čiže a práve aj tým, že sa nejazdia dlhšie súťaže, že má človek čas niečo stratiť, ale aj získať, ale je to nakrátko, čiže tu od začiatku sa ide totálne maximum a nikomu sa nič nepokazí, čiže totálne maximum sa ide od začiatku do cieľa a uvidíme, kto vyhrá. Úspechy, o ktorých sme práve hovorili a ktoré Igor Drotár v sezóne 2017 dosiahol, však nie sú jediné. Už veľakrát bol ocenený ako športovec, po sezóne 2017 však prišlo ocenenie, ktoré Igora veľmi prekvapilo. V podstate som sa zaradil ako športovec do bežného spoločenského života ocenených ľudí v kraji, čo si neuveriteľne vážim a cením a pri preberaní tohto ocenenia som mal slzičku na kraji, lebo fakt to je niečo úplne iné. Nie je to zo športu, je to z bežného života. Sú tam mená ľudí, ktoré figurujú v tomto ocenení, ktorých si neskutočne vážim, ktorí urobili pre kraj veľmi, veľmi veľa, nielen kraj, ale mesto a vôbec Slovensko. Takže byť zaradený medzi nimi je pre mňa veľkou cťou. Výsledky, ktoré sa Igorovi, ale aj jeho Drotár Autosport tímu dlhodobo darí dosahovať, by sa však nedali dosiahnuť bez podpory kolektívu ľudí, ktorých má zhromaždených okolo seba. Ja som tou čerešničkou, ktorá tieto výsledky ako nejak prezentuje, ale to nie je len mojou zásluhou, je to zásluhou mojich výborných reklamných partnerov, ktorých mám, za čo im veľmi, veľmi pekne ďakujem a teším sa do ďalšej sezóny, že pôjdeme ďalej spolu. Je to poďakovanie všetkým mechanikom, inžinierom, ktorí pripravujú auta, všetkým usporiadateľom súťaží. V dnešnej dobe ekológie je ťažké urobiť dobrú súťaž, ktorá má obrovské predpisy bezpečnostné a z iných hľadisk, čiže všetkým chcem poďakovať a veľmi sa teším do sezóny 2018.
A my sa rovnako tešíme na Igorove neskutočne krásne prejazdy, či už v rámci rally súťaží, alebo na pretekoch automobilov do vrchu. Samozrejme, na záver mu želáme veľa zdravia a veľa úspechov.